Řekneš mi prosím tě víc ještě k tomu cukru, jak to probíhalo? Tým, že som si meral glukózu v podstate každý deň ráno na lačno, takisto ako pri tom tlaku tie hodnoty rapidným spôsobom začali klesať. Skôr to bolo také, že som si povedal, že OK, že však veď v podstate áno, mám inú stravu, nejaké zmeny sú tam, nebudem akože robiť s tým nejakú paniku, ale už keď to bolo nejaký týždeň, už som si povedal, že je to tá správna cesta. A tak ako keď, tak aj tu nás som cítil obrovské také uvoľnenie. Potom už ten stres a ten tlak na to, že na ten výsledok, že či naozaj bude v skutočnosti dobrý, že tým pádom, že sa to už takto samo pozitívne ukazovalo, tak ten tlak prestal byť taký v podstate silný a aj tá nervozita odišla. Zrazu to zostalo také ľahké. Tým pádom som si bol plne vedomý toho, že čo sa týka liekov na tlak a liekov na ten cukor, že to v tomto prípade môže ísť všetko bokom, nepotrebujem sa tým absolútne zaoberať. Samozrejme, ešte som ich mal stále v skrinke, lebo sa človek bojí, ale po tých 3 mesiacoch neprichádzala nejaká výrazná zmena a v podstate som si potom meral cukor aj po hodine po nejakom tom jedle. Ano. A kde tie zmeny neboli nejaké výrazné. Takže samozrejme, tým, že je moja manželka lekárnička, tak mala v podstate nado mnou ten drobnohľad a spolu sme teda usúdili, že je vhodný čas sa týmito vecami naozaj už ďalej nezaoberať a tie lieky môžeme kľudne vysadiť.